Teší ma, že Bratislavčanky a Bratislavčania sú zodpovední. A dnes máme prvou dávkou vakcíny zaočkovaných 52% ľudí v našom meste. Po diskusii s odborníkmi sme prišli na to, že na kolektívnu imunitu potrebujeme mať zaočkovaných aspoň 75% obyvateľov nášho mesta. Je potrebné, aby sa v Bratislave dalo čo najviac ľudí zaočkovať, pretože takto budeme mať pokojné leto a hlavne potom na jeseň, keď príde tá jesenná vlna, ktorá určite príde, tak tam, kde bude čo najvyššia zaočkovanosť, bude najmenší dopad a budú potrebné najmenšie reštrikcie. A práve preto chcem vyzvať všetkých obyvateľov nášho milovaného mesta, Bratislavčanky a Bratislavčanov, aby sa prihlásili na očkovanie. Ak chceme v našom meste bezpečne a možno aj slobodnejšie žiť, potrebujeme, aby bolo zaočkovaných aspoň 75% obyvateľov nášho mesta. Držím Bratislave palce, aby sa zaočkovalo čo najviac ľudí.